14.2. Valentín. Deň, ktorý v mnohých z nás vyvoláva až obavy. Trápia nás otázky, čo vymyslieť, čím prekvapiť a často nás po dlhom premýšľaní nakoniec prevalcuje beznádej. No s nami, milí televízni diváci, vás Valentíne zaskočí. Máme pre vás totiž niekoľko tipov. Priaznivci histórie si prídu na svoje v Matejovom dome, kde môžu o 17. hodine nahliadnúť do histórie baníctva. Sme chceli ukázať ľuďom, ako to vyzerá v takej stredovekej bani, aké technológie používali starí baníci, nástroje, čo všetko sa dá v súčasnosti v starých baniach ešte vidieť. No a zároveň to bude doplnené aj ukážkami originálnych predmetov, ktoré baníci stredoveku používali. Ak máte radi šport a ste trošku akčnejšie typy, odporúčame vyskúšať si biatlon na plážovom kúpalisku. Veľmi rád by som privítal najmä dvojice v tento valentínsky deň a určite bude prebiehať možnosť si nejakým spôsobom zmerať sily vo dvojici. Môžeme ich pustiť naraz a v podstate budú svojpomocne jeden druhému pomáhať, aby zvládli čo najrýchlejšie tú tráť a prípadne pomôcť aj pri tej strelbe. Ak máte radi umenie a divadlo, štátna opera si pre vás pripravila valentínske predstavenie Čardášová princezná a Babkové divadlo na rozcestí uvedie hru Milenky, takže rozhodnutie na vás.